pozerám na bytové domy v tomto sídlisku, na okná, múry, na jedinečné príbehy, ktoré sa za nimi odohrávajú, pýtam sa, čím žijú títo ľudia, čo ich zaujíma, aké majú túžby alebo sny. Niektorí možno chcú väčší byt, iní nové auto, alebo žiť v krajšej lokalite, v rodinnom dome, nájsť si inú, lepšie platenú prácu. Iní túžia po lepšom zdraví, hodnotných alebo zdravých rodinných vzťahoch, po lepšom uznaní, uplatnení. A môžem povedať, že pre naplnenie týchto svojich snov a túžob sú ľudia ochotní mnoho vo svojom živote zmeniť. Mnoho spraviť preto, aby dosiahli to, po čom túžia. A mám preto dojem, že život na tomto sídlisku je veľmi premenlivý, nestály, hektický. Ľudia sa sťahujú, odchádzajú za lepšou prácou, menia byty. Dnes máte v byte nad sebou starkých, o ktorých ani poriadne neviete. Zajtra tam príde rodina s 3 malými deťmi, ktoré si obývačku pomýlia s trampolínou. Dneska máte pred svojím oknom krásny výhľad, zajtra vám tam postavia niekoľko podlažnej garáže. A tak je celkom pochopiteľné, že túžime po pokoji, že túžime po kľude, takej stálosti, vyrovnanosti, potom aby sme našli to, čo je naozaj zmysluplné, hodnotné pre náš život. Božie slovo nám hovorí, Ježiš Kristus je ten istý včera, dnes i na veky. Hovorí o tom, že slovo nášho Boha zostáva na veky. Teda je isté, nemenné, stále, nepodlieha žiadnemu vývoju, ani zmenám, ani žiadnemu zániku. A preto nás aj ten hektický spôsob života pozýva do nášho vnútra. Upriamiť sa na hlas nášho srdca, našej mysle, nášho vnútra. A tam, keď sme naozaj dôslední a chceme ísť do hĺbky, počujeme pozvanie, príď k Bohu. Ten pokoj nenájdeš ani v lepších podmienkach naokolo, ani vo väčšom byte, ani v novom aute, ani v lepšom zdraví, ale ten pokoj, stálosť, istotu nájdeš v Bohu, lebo Boh chce ti dať a dá každému, kto úprimne hľadá, úprimne túži, úprimne prosí. A tak by som nás týmito pohľadmi a skúsenosti ľudí žijúcich v rušnom meste a na veľkom sídlisku chcel pozvať k takému ozajstnému hľadaniu Boha, jeho slova, lebo on je ten istý, včera, dnes i na veky, jeho slovo je večné, stále a on dáva ten ozajstný pokoj, tie pravé hodnoty pre náš život a tú kvalitu, ktorá nás smeruje k dokonalosti, k nemu a k večnosti.